DVD. Kedysi hit, ktorý chceli každý. Dneska zastarala technológia. Čo sa stalo? Že DVDčka, čo bol hit v 0. rokoch, každý chcel DVDčka. Každý mal DVDčka a každý mal DVD prehrávače. Ale behom pár rokov ich nahradili postupne stiahovanie filmov do USBčka a harddisky. A neskôr aj takí ľudia ako Netflix, Hulu či Disney+. Áno, Disney+. A my si v tomto videu povieme, čo sa stalo, že z giganta, ako bol DVD, sa dneska stalo zastaralá technológia. Plus si v tomto videu ukážeme aj moje najobľúbenejšie DVDčka a môžeme ísť na to. DVDčka sa začali objavovať v 90. rokoch. Konkrétne v roku 1995 u spoločnosti Sony a Philips. U týchto spoločností nich veľa možno poznáte. Philips tu možno kvôli zubným kefkám a Sony vďaka konzolám. Hej. A vlastne DVDčka, vlastne predchodci DVDčok boli VHSky a to je to teda, keď ľudia majú. Niekto som čo mám povedať. Ale pôvodne DVDčka mali byť iba na hudbu. Ešte predchodci DVDčok s hudbou boli vlastne kazety, na ktorých bola hudba. No aj DVDčka, na ktorých je hudba, už sú zastaralou technológiou. Teraz sa možno objavujú tak vinily. Lebo ich taký ten pocit nostalgie. No aj reálne DVDčka s hudbami nahradili takedy v roku 2006 až 2009 nahradili MP3 a teraz Spotify alebo YouTube Music. Áno, na toto video som sa veľmi dobre pripravil. Dobre, potom vznikol nápad na to dávať aj filmy, lebo bolo to oveľa levnejší a jednoduchší spôsob. A vlastne aj vďaka tomu som teraz povedal hlúposť, ja neviem, čo som to mal, ale potom došlo aj nápad dávať na DVDčka hry, to taktiež doteraz poznáme. A dobre, ale my si povieme, prečo vlastne DVDčka upadli. Je to hlavne vďaka tomu, že je to fyzické a vlastne zabere to oveľa viacej miesta. Taktiež aj vďaka pirátstvu, samozrejme, čo za mňa pirátstvo nie je až taká zlá vec. To je môj osobný pohľad. Mi príde, že DVDčka sú oveľa lepšie než nejaké filmy z Netflixu, Hulu, Disney Plusu alebo HBO Max. Ja neviem, čo ešte je také. Reálne ty sa musíš platiť za mesiac za filmy, ktoré sú v angličtine a takí ľudia nevedia po anglicky. Tak ako ja. A no, ja neviem anglicky. Neurážajte ma, prosím. Ja vlastne považujem DVDčka za oveľa lepšie. Možno aj nejakí iní ľudia. Hlavne ako tomu, že DVDčka sú fyzické, to je jedna vec. Za druhé, ty nemusíš mesačne platiť takých, mesačne nemusíš platiť, že
10 € na to, aby si mohol pozrieť filmy, ktoré sú buď zlé, buď im nerozumieš, alebo filmy, ktoré za tú dobu zrušili. Tu reálne ti na tých DVDčkách nepovedia, že ty zobáš také DVDčko, dáš ho do prehrávača, pustíš ho a ti to napíše, tento film už sa nedá pozerať, už ho zrušili, takže vyber DVDčko a daj tam iné. To ti nepovedia. Taktiež aj naberajú na cene a nechápem takých ľudí, ktorí by ich predávali jej. Lebo DVDčka, podľa mňa skvelý spôsob, ako pozerať, doteraz sa dajú získať. Som videl v niekoľkých obchodoch, som videl v pár obchodoch, iba v Naju, DVDčka. Tých tam bolo veľmi málo. Dobre, takže sme si povedali, prečo vlastne DVDčka upadli. Ale teraz si to zhrnieme, aby sme to povedali ľahšie. Zastarala technológia, sú to fyzické, zaberú veľa miesta a Netflix je pre veľa ľudí oveľa pohodlnejší. Pohodlnejší možno, hej, ale nedajte to taký pocit, to, že si presne, neviem, zoberieš také DVDčko, ktoré si pozeral ako malý, keď vonku prší alebo sneží, ty prídeš na gauč, si ľahneš, usadneš, zoberieš si DVDčko, dáš ho tam, dáš cez seba tyku alebo perinu, spravíš si popcorn a spravíš si ešte takú kolu, sadneš si a iba pozeráš DVD. Netflix je až moc preceňovaný. Na to DVDčka sú veľmi podceňované. A taktiež sa nehovorí teraz, že si pustíš normálnu televíziu a zapneš si tam, neviem, jednotku, dvojku, také kanály. To teraz, oni sú veľmi drahé, Dobre, zaplatí za to akože 30 €, ale máš tam stovky a máš tam desiatky kanálov. Čo? Máš tam stovky kanálov. To znie veľmi divne. A ja sa zase máš tam neomezené možnosti. A priamo aj vďaka tomu sú, no teda nie sú populárne. Ja hovorím v tomto videu samé hlúposti. Dobre. A ja fakt si už budem musieť písať scenáre a tu takto na papieri. Takto budem mať. Takto si prelepím. Hej, ja tu takto budem pozerať a vždy budem robiť. A druhá svetová vojna začala v roku 1939 a skončila v roku 1945. A to mi taktiež vadí, že teraz sa prajpúte vlastne toto, jak sa to volá? Toto je streamovacie platformy, to nemyslím Twitch alebo Kick, ale tie Netflix, Hulu, Disney Plus, HBO Max, ja neviem čo ešte, lebo akože, hej. Čo? Dobre. Bože, na ďalšie video si dám ten scenár mod. Áno. Tie vlastne streamovacie platformy ovládajú internet. Ale u nás teraz v triede väčšinou máme fyzické DVDčka, na ktorých nás pozerajú, alebo pozeráme klasické programy. A nepozeráme Netflix. Netflix si povieš ne. Áno. A DVDčka môžu byť aj pohodlnejšie. Do ktorých prípadov. Teraz mi vyskočilo upozornenie, že Duku začal toto streamovať výborné.
keď sa to dostane ku Duklokovi, tak pozdravím. Dobre. A teraz si ukážeme moje najobľúbenejšie DVD, ktoré mám. Toto tu. Illumination uvádza 5 filmov kolekcia Mimoni. Hej, je to hrubé jak VHS-ka. Hej, keď to otvoríme, má to tu niekoľko filmov, niekoľko fyzických kopií filmov. Tak to sú prvý diel, to je ten diel, kedy boli tým fialovými Mimoni, kedy bol tu, keď boli v tej väzení, v tom väzení, jak sa to bolo. Toto je, dá sa mi, že najnovší diel a toto je ten prvý diel. Asi úplne prvý. Dobre. Potom tu máme Scooby-Doo na olympiáde. Teda takedy pár mesiacov som to našiel. Kamo, to je skvelé. Je to staré, ale je to skvelé. A to je brutálne dlhé, ale je to prvý diel, more. Pat a Mat se vracejí, 4. diel. Za mňa tie diely z toho roku 2002 až 2005 sú tie najlepšie diely Pat a Mat. Tam sú diely ako také tie klasické diely, ktoré niektorí poznajú, že opekajú špekačky, opravu strechu, čierna bedinka, kolečka, přibouda, natíraj podlahu, skleník, houpačka, nezvaný návštevník, bodyguardi. To sú také tie diely, také klasické diely, ktoré každý pozná. To je brutálne dobré. Som to kúpil minulý rok. Skvelé. Alebo tento rok. Taký deň na začiatku. Hry. No a toto tu. To je Scooby-Doo Zimný pes. Skvelé DVD. No nemám, bo ho mám dohore v DVD prehrávači. Som včera pozeral. Hej, DVDčka sú skvelé, lebo akože tie zozenieš Scooby-Doo na olympiáde, presne ten diel, ktorý hľadáš. Dobre, najže pozrieme aj USBčko. Dobre, to bolo asi všetko k tomuto videu. Ja sa budem s vami lúčiť. Dajte like, odber. Zdieľajte toto video medzi ďalšími DVD fanúšikmi. A ja sa s vami budem lúčiť a čau. More.